Čaute ľudia, tu je Speklop, vítam vás pri hre Brawl Stars, dneska to tu budem komentovať. No a idem vám povedať novinky na mojom účte, ako vidíte, nemám 19 Brawlerov, ale mám 21 Brawlerov, čo sa to stalo? Takže, je to Piperka, za ňou som chvíľku hral a Penny mi dneska spadla, proste s kamarátmi som hral. Čiže som si otvoril malý box, lebo som ho mohol otvoriť, Penny, boom, bac. Ja by som vám chcel Penny ukázať, lebo za ňu asi budeme vedieť hrať, ale za túto Piperku neviem hrať. A ako vidíte, aby bol v tejto hre velikánsky update a dosť dobrý je ten update. Idem vám teraz praviť, o čom je ten update. Dobre, nie, ideme solo showdowny, tam sa Brawler najviac ukáže, aký je silný, lebo takéto modky to vám neukáže moc toho, chápete. Ak ma ale niekto lepšie počujete, tak mám Brawl Stars na sluchátkach, tak možno kvôli tomu lepšie už počujete konečne. Penny má niečo takéto. O môj bože, to je OP. To je OP. Viete, aké to je OP? Toto s tým strelbou, že sa to ešte zlepší. To je dosť OP. Asi ma Daryl zbije. No, God! No, God, please, no! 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 Joj, som mŕtvý asi. OK. Dve trofy. Môžeme skúsiť zase. Ešte stále za ňu dobre neviem hrať podľa mňa. Príde mi dosť ale dobré táto Brawlerka. Aspoň v tom ataku. Že ona vie proste v teammateu podľa mňa dosť veľký damage brať, lebo vidíte čo som spravil teraz. Proste ona dáva aj... Neviem či keby... No, to asi je už moc OP, ale dosť rýchlo nič česky to vám môžem pravdu povedať. No a neviem, či je jej ultimatka taká moc dobrá. Ja by som radšej chcel tú turetu, to má nie Penny, ale Jesse sa mi zdá, že má tú turetu, opravte ma vo videu, ak som to zle povedal. A ak ten hlavný šut trafi niekoho, tak to zoberie 1080 HP, čo nie je ako Jin, ale trochu slabšie. A má tu veľký range, čo si budeme. Marty, chce tímovať, nikdy v živote s sebou nebudem tímovať, Marty. A neviem to vôbec trafa... Teraz vám môžem povedať, že som mŕtvý. Som mŕtvý. Počkajte. O môj bože! Ľudia. Pozerajte sa na toto videjko. Možno to vyhrám. Ja viem, čo spravím, ale... Teraz si dáme mortal, ragenutý mortal. Mal by byť ragenutý, podľa mojich. Tento Brawler sa mi páči. Není moc vylepšený, mám ho len na jednotke a už je dosť silný. Podľa mňa je dosť dobrý, akože pár hier to neukáže, ale... Podľa mňa to bude dosť dobrý Brawler v teammateoch a iných. Otvoríme si miniboxíček, možno mi tam niečo spadne a vždy miniboxík jeden otváram a spadne mi Brawler, ale nechápem prečo. OK, Genie, Nita, nič moc, žiadnom kmeni, nie som klane, neviem ako to vy nazývať, ja asi klan to budem nazývať. Chcel by som ísť Siege, hej Siege. Lebo viete, ten Mordal má veľký range a neviem či ten range to čiahne na tú trezor, viete, na ten trezor s peniazmi. Či to na toto čiahne, ak na toto, nie, toto je ture, na tú turetu. Ak na toto čiahne, tak to je dosť OP. Som to spravil, no dobre. Dobre, že sme malé ranky, alebo sa to môžeme aspoň naučiť na ňo. Aha, Gina máme. Máme, sa mi zdá, že za trofy typca. Prosím, dúfam, že ma nechajú nafarmiť abilitku, aby som bol čo najsilnejší, akože. Aby som mal tú abilitku, vedia, lebo ten Mortal podľa mňa bude brať veľmi veľa. Ohohoho, to bolo iné, ma zabila, ja som ho zabil ešte mojou šutou, ktorá lietala. Pekne, pekne no. Zatiaľ to vyhrávame, ale to je len jeden bod, ten nám moc nepomôže. Musíme ešte dať aspoň minimálne dvoch botov vyhrať a potom možno môžem o niečom rozprávať. Reálnom. Som zvedavý, ak to bude strieľať do toho. Utek! Bude strieľať. Škoda. Možno keď to dám bližšie? Tak toto budeme ale kantriť. To vám môžem povedať, že to budem kantriť docela. Teraz som im dosť veľa času dal proste.
môj smiech úplne nejaký, no nechcem vraveť, aký to je smiech, veľmi divný smiech, ukážte. Lio, to koľko bere? Je len to treba pekne položiť a bude vám to brať, neviem či na každej mape takýto dobrý pozí, ale je to v kriku, strieľa to. Ľudia, ja som spokojný na mieru z tejto Penny, takže volá sa Penny, mala by sa volať Penny. Ja som na nej spokojný, určite ju dám ako 20, na 20, že ju musím vypavrovať, lebo ešte sa nehodí na 20, keď im mali pavra, ale dám ju na 10 niekedy, sa mi dosť páči, volá sa Penny, nie? To by bol dosť veľký fail, keby som s ňou hral a nevolala by sa Penny, no. Ale volá sa Penny, je to super hráčka, potom som získal epika, ale táto epika sa mi moc nepáči. A ako vidíte, progresoval som dosť dobre, Rozu dneska dám na 20, potom dám Shelly na 21, aby som získoval také pointy, počkajte, ja na nich ukážem tieto pointy. A mám vyhraté, budem získavať daily, proste, nie daily, ale týždeň za season, proste star pointy, takže bude GT, chápete. Takže, ak sa vám videjko páčilo, zanechajte like, odber a ešte by som chcel spomenúť, toto video nebude tak moc preeditované, aké napríklad tam, kde rozprávam. Potom si budem väčšiu snahu dávať. Takže to je asi všetko. Tak zatiaľ čaute.